a rád by som vyhodnotil 17. ročník Ligy 40. V prvom rade to základné poďakovanie patrí dvom ľuďom. Je to Boris Šiko, ktorý sa podujal, že nás zasponzoruje a myslím, ospravedlňuje sa, nedal sa mu prísť. Kto to púšťa? No pán kameraman, tu mám Ondro Lámeš vás tiež pozdravuje. Dobre, čiže tomu som rád, že sme to vládli. Záujem, že bol taký, aký je. A chcem sa vyjadriť hlavne mužstvu Kemady. Je to prístup Bystričanov. Veľmi dobrý a som rád, že obohatili prínos, obohatili náš turnaj. A dopoviem Borašika, myslím, že už není dneska samozrejmosťou sponzorovať takéto množstvo zápasov, keď hodina stojí 70 eur, to vám otvorene poviem. Čiže Borovi sa ešte raz, aj keď nás není prítomný, chcem poďakovať. Duško, Vojtek, prosím ťa, prevez mi od neho pamätný diplom, ktorý z elektrárny, ktorý je veľké poďakovanie, že ďakujeme Borisovi ešte raz. Je to príklad hodný. Udalosti, ktoré sme mali ešte, tak patrí aj ocenenie 60-ročného, ktorý do tie 60 rokov nám sa dožil zdravý. Janko Rausa. Janko, blahoželáme. Janko Rausa je príkladom, ako sa má sponzorovať futbal a ako sa má Odohral som všetky ročníky. Som vyhral, bol nejaký desiatý, ale to Páne, ticho, prosím. Ale chcem, aby ste aj každý tu sa takto dočkali tie 60-ky zdraví a odohrali všetky ročníky. Odohrať všetky ročníky. Ďakujem Jankovi. Ďalšie poďakovanie patrí Peťovi Hanesovi. Peťko, najlepší rozhodca a jediný. Ktorý sa najviac podielal na organizovaní je riaditeľ turnaja Peťo Suja. Obetoval 7 nediel a ešte okrem toho ich ďalší. Peťko, ďakujeme. Popri tom ďakujem aj mojim ostatným kolegom Jožkovi Hrobčekovi. Tejto krčme, zena Marka a posledné zatiaľ, čo ja poďakovanie, je blahoželanie 29 rokov, 40 ročný je Ľudko Kuchár, najstarší hráč. Ľudko, najstarší hráč. Ľudko, 29 rokov, 40 ročný.
69 rokov aktívnej činnosti Rusko-Hemika. Poprosím Miloša Masaryka a Petra Kuliu, aby vyhodnotili. Takže poprosím, aby ste mi venovali pozornosť. Vyhodnotíme jednotlivé mužstva a udelíme individuálne ocenenia. A či vydržte ešte pol hodinu? Len tak pre vás zaujímavosť. Vy, ktorí tu sedíte, ste v tomto 17. ročníku Ligy 40-tníkov strelili 355 gólov. To je na zároveň strane. Najlepším strelcom bol ale jeden, aj keď dva zápasy vlastne sa mu nepočítali, lebo kontumácia so Zanzibarom sa 5-0 kontumačne nikomu neprirátavajú góly a dneska nenastúpil. Peter Stachu, Kemada, Banská Bystrica, 27 gólov. A po jednotlivých hodnoteniach, jednotlivých kôl, to tento rok vyšlo na koho iného? Štefan Sudimá. Dá sa Dučko Vojtek zameno. Števko príde, umiel zároveň školu. Tento rok podávali vynikajúce výkony brankári. Prišli noví brankári z Kemady, Erpame, ale taký najkonventnejší výkon a dnes to takisto dokázal Martin Tužinský, najlepší. Thank you.
Priamom súboji si dneska aj vybojoval miesto 6. Fausto Stejočová. Ďakujeme, robíš pre malý kombo veda. Jankovi ďakujeme.